Milí posluchači, vítejte u pořadu Právě teď. Od mikrofonu vás zdraví Martina Gociánová, ze zákulisí Ladislav Hynek. Společnost, kde není konfrontace názorů, degeneruje. Varoval v předchozí části rozhovoru náš host Jan Baránek s tím, že kvůli digitálním technologiím a internetu jsme svědky až hrozivé debilizace nejen mladé generace, ale i té starší. Instantně dodávanými informacemi v emočním balení nám média servírují, kde a jak se co děje, takže někteří lidé už si ani nekladou otázku proč, nehledají pravdu, nepoužívají kritický rozum. A právě tady se otevírá prostor pro manipulaci a omezování svobody. Ti starší mají alespoň tu výhodu, že totalitu zažili a mohou ji už na dálku rozpoznat. Zatímco ti mladší nemají potřebnou imunitu. A tak se ve veřejném prostoru znovu usazují jediné správné pravdy. Milí posluchači, i dnes je mým hostem politický analytik, přírodovědec a dřívější zahraničně politický komentátor Slovenského rozhlasu. Je to pan Jan Baránek a ještě připomenu, že je to majitel agentury Polis Slovakia, což je agentura zabývající se průzkumem veřejného mínění. Pane Baránku, jsem ráda, že vás tady mám. Dobrý den. Děkujem, pozdravím posluchačů, dobrý den prajem. Vy jste tady říkal, že nemůžete nikdy nikomu, kdo nejedl guláš, vysvětlit, jak chutná guláš. Ale je tady ještě jiná stránka věci. Vy víte, jak chutná guláš, ale nevíte, jak chutná guláš mě. A já to říkám proto, že se zdá, že vy hovoříte o totalitě, ale mnoha lidem chutná ta totalita jinak. Ona jim vlastně chutná. Ano, lebo to lenivý. Řeší za ně věci. Ano, samozřejmě, tak totalita je pohodlná. Tak za komunismu, keby boli tovary, jak neboli, tak by to bylo pohodlné. Však oni vám rozhodli pomaly, kam máte jít na dovolenku, rozhodovali za vás. No, viete, vy ste spomenuli, keď ste uvádzali reláciu, že presadujem priamo demokraciu. To je u mňa taká novinka. Ja som bol odporcom referenda. Z rôznych dôvodov. Teraz toto nebudem rozoberať. Ale COVID tento môj názor zmenil, lebo za COVIDu som si uvedomil, keď som videl tú masovú osprostenosť, že jediné, čo je schopné rozhodnúť tento spor, čo vlastne, ako máme smerovať aj počas pandémie, je urobiť referendum. A keď si, aj keď pre mňa, v mojich očiach, hlúpa väčšina vyberie, že chcem byť 20-krát očkovaný, ja sa s pokorou tomu podriadím a musím si potom povedať, bohužiaľ, taký sme. Ozaj? Nepodriadím sa tomu, že sa nechám očkovať, hej? Uh-huh. To ne. Ja nenechám očkovať. Ale podriadím sa tomu, že oni to chcú. A keď to bude 70% väčšina, prestanem bojovať, lebo potom ja sa dostávam do pozície toho fašistu, ktorý svoj menší volný názor ide vnucovať väčšine. Pane Jane Baránku, několikrát jste zmínil slovo fašismus v souvislosti s tím, co se dělo za covidu, s tím, jak vy říkáte, moje generace neomylně objevuje totalitu, máme ji tu znovu, není to červené ani hnědé, je růžová, oranžová, mění barvy jako chameleon, má barvy duhy. Ale mnoho lidí srovnává to, o čem vy mluvíte, se situací právě s německou okupací nebo s komunismem a říkají si, jaká pak totalita. Pořád ještě můžete mluvit a nejdete do vězení, můžete cestovat kam chcete a dokonce, když už to tady nebudete moct vydržet, tak se prostě můžete odstěhovat kam chcete. Tak jaká pak totalita? Ale totalita má různé projevy. Aj to, tie argumenty, ktoré ste interpretovala o tých, ktorí hovoria, aj tak sú nepresné, lebo nemôžem cestovať kam chcem. Lebo keď som nemal COVID pas, tak sme mohli ani do Maďarska, ani do Rakúska. A teraz s tými názormi. To je krutý omyl, však my máme spektrum názorov, ktoré je kriminalizované. Dneska takto. Za COVIDu boli len filtrované názory, keď ste, poviem príklad, Luc Montagnier už umrel, nositeľ Nobelovej ceny, objaviteľ, spoluobjaviteľ vírusu HIV. Hej. On bol takisto filtrovaný v mainstreame, lebo si dovolil spochybniť očkovanie a dovolil si vyprávať, že v tom víruse toho covidu sú náznaky sekvencií vírusu HIV napríklad. Hej.
No, takže tá filtrácia bola už teraz, ale vystúpili na vyšší prečinok, než už kriminalizujú. Ja keď dnes poviem, napríklad ako sudca Harabin, že on chápe motiváciu, prečo Putin vstúpil na Ukrajinu, že on by to urobil takisto, začal byť kriminalizovaný. Počujem, kde je tam rozdiel oproti protektorátu alebo oproti komunistom? Čo mi ten rozdiel? Však ja som takisto chodil na vysluchy za podobné vyhlásenia, lebo som spochybnil oprávnenosť zostrelenia korejského lietadla sovietskými vzdušnými silami nad Sachalinom. Áno, áno. Aj keď nebolo to spochybnenie totálne, lebo ja som nevedel, či naozaj tam boli tie výzvedné zariadenia na tom lietadle, alebo neboli. Ja som pochybil z hľadiska humánneho, hej, tú akciu. Takisto som bol kriminalizovaný. Takže aký je v tom rozdiel? Už v tom prestáva byť rozdiel. To sú, oni tvrdia hoaxi, pokiaľ tvrdia, že v tom je rozdiel. Už prestáva byť ten rozdiel. Vy jste velmi kritizoval třeba mazání účtu na sociálních sítích. Já vzpomenu smazání vašeho rozhovoru s doktorem Törökem, ale třeba jste vzpomínal také případ, který je, bych řekla, myslím, že si mohu dovolit komentář alarmující, kdy profesor Martin Kulldorff z Harvardu, spoluautor Barringtonské deklarace, jeden z nejcitovanějších epidemiologů a takzvaný biostatistik, tak Twitter ho cenzuroval, označil jeho výroky, že ne každý potřebuje vakcínu proti SARS-CoV-2 za zavádějící a pravděpodobně nikdo z lidí, kteří ho cenzurovali, tak neměli v daném oboru ani zlomek jeho erudovanosti. Řekněte mi, máte vysvětlení, kde se to tady s tím covidem nejviditelněji vzalo? A když říkám to, tak tím myslím tu potřebu cenzurovat nepohodlné názory, upřednostňovat nezjišťování pravdy, nepídění se potom, kde tkví podstata věci. Kde se to vzalo? A bylo to tady podle vás už před covidem? Bolo, samozřejmě, že bolo. Bolo to v tom, co jsem nazval kulturnou vojnou. Bolo to filtrování těch informací. Zase odbočím, my jsme svědkami, keď hovorím o kultúrnej vojne, alebo toto je súčasťou, napríklad meníme obsah slov, čo je veľmi nebezpečné. Používame na niektoré skutky, používame eufemizmy. Nemusíte teraz so mnou súhlasiť, ale jak som povedal, ja som katolík, pre mňa je potrat zabitie. Ale my použijeme eufemizmus ako umelé prerušenie tehotenstva. Hej? No prerušiť môžete niečo, čo môže potom pokračovať. Hej? Takže to je ten eufemizmus. Ale ja sa dostanem k odpovedi na tú vašu otázku. A takýchto eufemizmov používame viacero. Napríklad ako slovo potrat sme nahradili s slovným spojením reprodukčné právo. Čo už je skoro na úrovni ľudské právo. Hej? A jedna z vecí, ktoré oni robia, je to, že miešajú hierarchiu práv. A ľudia si to neuvedomujú. Totiž máme prirodzené ľudské práva, ktoré sú vám neodňateľné. My tvrdíme, že sú dané Bohom, hej? A sú nespochybniteľné. Potom máte ľudské práva, ktoré sú zakotvené napríklad v charte OSN, ktoré vychádzajú z týchto prirodzených ľudských práv. A potom máte ďalšie práva, ktoré už máte ad hoc. Napríklad v Čechách máte právo registrovaných partnerstiev. Hej? No, u nás to právo nie. Nebezpečenstvo je v tom, že tieto práva sa snažia dať na úroveň ľudských až prirodzených práv. A to vidíme v tých hnutiach, ktoré začali v 60. rokoch v Spojených štátoch. Tam to začalo teda feminizmom. Len vždy sa to dostane do toho, že ono, ten systém, pokiaľ je zle nastavený, to vyplýva z teórie systémov, z fyziky, keď ten systém je zle nastavený, on skolabuje. A platí to ale aj v spoločenských vedách. Všetko, čo platí v prírode, platí aj v spoločenských vedách, lebo my sme súčasťou toho systému. A vidíte, že to skolabovalo a nakoniec to skolabovalo tak, že Američania si zlikvidujú ženskú ľahkú atletiku, lebo tam pustia gender. Zhrozil som si prečítal teraz, že Nemecká fotbalová asociácia pripustila transgender do nemeckého futbalu. Nič teraz nebráni tomu, aby sa 11 šialencov, chlapov, dohodlo, že my sa cítime ako ženy aj zhrať ženskú ligu. A to sú prejavy kolapsu toho systému. Tento systém skolabuje. No, ale vy ste sa pýtali,
Na čo jste se to vlastně pýtali? Ptala jsem se vás, jestli jste pochopil, kde se vzala ta touha cenzurovat nepohodlné názory, ne. Potlačovat je a nezjišťovat. Nepochopil jsem to, to je totiž něco. Vy jste pochopili, když jste si studovali historii, nebo vy jste si určitě studovali, vy jste pochopili těch aktivistů v čínské kulturné revoluci, ktorí robili také veci, išli popraviť študenti svojho profesora a aby oni to robili ostentatívne, viezli ho na tom voze hamby a aby tam nemohol kričať, tak mu otvorili priedušnicu, vybrali mu ju a dali mu tam železnú trubku, aby neumrel po ceste, aby bol schopný dýchať. Vy ste to pochopili? Prečo to robili? Ne. Ani ja. A vy říkáte na Slovensku kulturná vojna. Kulturná vojna je v naší západní civilizaci. Má to jako spojitost s kulturní revolucí v Číně? Iba ideologicky. Ano, iba ideologicky. Tak jste to myslel. Hej. U nás tato kulturná vojna vychádza z frankfurtské školy, která se odohrává v západní civilizaci. Já bych chtěl upozornit teraz tímto na prejav senátora Herlonga mladšího v americkém kongrese v roku 1962 v januári. Ten jeho prejav se dá dolistovat v kongresové knižnici a v tom prejave, který je teda archivovaný, on uvedl svojich, koľko bodov, 46 na 40 bodov Herlongových. A tyto body hovorili o tom, že ústredný výbor komunistické strany Sovětského zvezu v 50. rokoch za Chruščova rozoslal svojim materským alebo spriazneným podriadeným stranám po celom svete komunistickým tézy, ako rozkladať, a teraz dobre počúvajte, ako rozkladať kapitalistickú spoločnosť. A medzi tým bolo podpora homosexuality, podpora pornografie, spochybňovanie tradičného modelu rodiny. Ďalej tam bolo ovládnutie médií, ovládnutie filmového priemyslu, internet tedy nebol, spochybňovanie vierovyznania, podpora vzdoru detí voči rodičom a poslušnosti voči školám. Jednoducho to, čo nám komunisti sa snažili dať ako niečo, čo nás rozloží, my sme prijali, že to je cool, že to je super. A keď nič iné, toto lucidného človeka musí presvedčiť o tom, že sme debili, že sme zdebilizovali. Lebo oni to dobre vedeli, čo nás rozloží. Však vychádzali aj z frankfurtskej školy, vychádzali z Marxa nakoniec. Na toho Marxa vám takisto poviem príklad. Za Lenina sa snažili aplikovať tie Marxové a Engelsové hlavne myšlenky o rodine. A málo kto vie, že napríklad Lenin žil nielen s Nadežou Krupskou, ale v jednej domácnosti aj s Kolontajevovou. No, lebo bol akože moderná rodina. Chceli prekonať kapitalistický modern tradičné rodiny, tak Lenin žil v tomto trojuholníku. Já bych to možná viděla ještě jednodušeji. Viděl jste na fotce Krupskou? No, tak ano, to máte pravdu, Kolontajeva aspoň nějak tak vyzerala. No, lenže ono to potom nakonec dopadlo, a to není hoax, to sa dočítate, to hovorím pravdu. No akurát, že tej Krupskej to potom, ako si tento model rodiny, asi sa jej nechcelo pozerať na súložiaceho Lenina a Kolontajevovu, tak potom Kolontajevovu z domácnosti vykopla a Leninu potom poslal tuším do Švédska za veľvyslankyňu. Ja by som klamal, myslím, že do Švédska to bolo. No. Jenomže když oni vedia, že to nefunguje. Ano. A to tam chceli vnútiť. Uh-huh. A my, jak takí idioti, sme sa toho chytili. A zrazu to je cool. Zrazu je dobré mať homosexuály budú mať chlapčeka adoptovaného, hej? A kde sme? Jenomže když vy řeknete o Herlongově projevu, když řeknete o sdílené tříhlavé domácnosti Vladimíra Iliče Lenina, tak přesto, že se to třeba mnohé dá dohledat, ten Herlongův projev neznám, ano. Přiznávám, zkusím se po něm podívat. Tak u nás, dobře, děkuju. U nás se tomu teď říká, myslím tím v Česku, šíření konspiračního narrativu. A je úplně jedno, jestli to můžete dohledat nebo nemůžete dohledat. Ale to vám povím, to, co jsem vám povedal, já mám pravdu. A on to hlavně nemnoho lidí dohledávat bude. No, já mám pravdu, vy víte, že mám pravdu, vy víte, že vy máte pravdu, já vím, že vy máte pravdu. A na to vám poviem zase ďalší príklad, teda z histórie, hej? No, lebo najlepšie, preto poviem vám príklad, lebo je to uchopiteľné.
40 rokov sme venili, že Katyň bola robota divízie SS. Hej? A akýkoľvek iný názor, vtedy sme to slovo nepoznali, akýkoľvek iný názor bol hoax. A ja som dokonca tým, že som si preveroval, ja som dokonca čítal knihy amerických autorov vtedy, počas komunizmu, ktorí dospeli k názoru, že to boli divízie SS. No, zrazu došiel Gorbačov, uvoľnil materiály a zistili sme, že najväčší hoax druhej svetovej vojny je pravda. Že to bolo NKVD. A že tie vyšetrovacie komisie, ktoré tam dva razy Nemci poslali, hlavne teda Himmler, ale Goebbels potreboval, samozrejme, však on to využil propagandisticky, že mali pravdu, že to Nemci nemohli byť. Tak ako veľa faktov dnes z ukrajinsko-ruského konfliktu, keď vám niekto povie, že ale toto nemohli byť Rusi, je to hoax. Takže inú odpoveď vám nedám. No, keď je niekto zaslepený, alebo je platený za to, aby presadzoval tento názor. Lebo vy ste sa ma pýtali na to, ja som povedal, že neviem vám odpovedať, no druhá odpoveď je takto. Keď ideologicky zaslepený, tak to je iracionálne. Hej? Myslím, kultúrna revolúcia v Číne, tie študentské hnutia, tie červené brigády, alebo keď si zoberete Kambodžu potom. Hej? Ale druhá vec je, keď ste za to platený. Neviem, ktorá možnosť teraz horšia. Hej? Keď sa bavilo o korporátnom fašizme, určite časť tých médií bola platená, a čas bola tak sprostá, lebo ja si o našom premiérovi napríklad nemyslím, že je platený. On je tak hlúpy. On je chudák tak jednoduchý, taký simplicitný. Viete, ja som ho niekde nazval Simplicius Simplicissimus, lebo však to je, poznáte to ako jednoduchý na jednoduchší, hej? Áno, vystupňované. Áno, lebo viete, slovenčina ani čeština nemajú to stupňovanie také, aby som dokázal opísať hlúposť niektorých našich politikov, lebo máme len hlúpy, hlúpejší, najhlúpejší. Ale ešte mi chýba 7 stupňov. A sa smiete, ja vám poviem príklad. Minister životného prostredia, Budaj, dobre ho poznáte. Prosím pekne, ako môže minister životného prostredia v priamom terénoce v televízii povedať, že medveď je vegetarián, a tým pádom nemôže zaútočiť na človeka. Možná videl dokument o pandách a tak si to nejak vstáhnul. Myslíte tie bambusové výhonky, ktoré bežne na Slovensku rastú, hej? No. A on to s plechovým ksichtom zahlási, keby toto môj najmladší syn povedal na základnej škole, tak mu dám 100-krát napísať, ak som to robieval, a ne preto, aby som ich týral, aby si zapamätali, tak mu dám 100-krát napísať, medveď je vrcholový predátor, pomočka včežravec, hej? No, a toto on povie. A teraz ten vymletý, tá vymletá 25-ročná novinárka, ktorá vôbec nemá v živote medveďa nevidela, myslí si, že medveď je fialový, ak je kráva Milka fialová, ona na to pozerá a ona mu to asi uverí. A my takto debilizujeme. My takto odprostievame. Lebo to povie minister životného prostredia. Na druhý deň mal odísť a povedať, prepáčte, som hlupák, vraciam sa do tej kotolne, v ktorej som bol za komunistov. Áno, čo iné s takým človekom? Povedzte mi, lebo on tvorí zákony a keď on si zobere ako paradigmu tvorenia svojich zákonov, medveď je vegetarián a od toho odvodzuje ich z výstupov, prečo toho medveďa treba chrániť, prečo není premnožený. A tie medvede nám tu zabíjajú ľudí. Tak čo s takým človekom? Nemôžete potrestať. Neexistuje trest za hlúposť. Vy jste rozdělil tento typ politiků i novinářů na vlastně asi dvě základní kategorie. Sprostý, ano, to znamená jednoduchý, hloupý a placený. Já ponechám vaši řečnickou otázku, co z toho je horší, vyset ve vzduchu, že to si každý může zodpovědět sám. Někomu může připadat sympatičtější ten placený, protože to znamená, že má aspoň fištron. Někomu naopak to může připadat jako větší zmrzačení ducha. Ale pojďme se podívat na jinou věc. Přece ještě pořád funguje hlavní pud u člověka. Pud sebezáchovy. A když od medvědů, kteří nás také jako mohou napadnout, pokud jim skřížíme cestu, když mají třeba zrovna mladé, tak se dostaneme k tomu covidu. Tak my jsme přece od začátku nevěděli, co je covid zač. Nikdo z nás to netušil. Sbírali jsme informace, s obavami jsme sledovali, jaké další přijdou. Ale najednou
přestože jsme stále neměli jasno a určitě neměli jasno ani ti politici, ani ti novináři, tak najednou vznikla jakási jednotná fronta, která zabraňovala tomu zkoumat, co COVID je vlastně zač a jaké postupy proti němu jsou účinné a neúčinné. A to je přece ohrožení opravdu svých rodin, svého života, své svobody. Řekněte mi, přestal fungovat teda pud sebezáchovy u těchto lidí? No, přestane fungovat kritické myslení, to je priamo prepojené s pudom sebezáchovy, lebo vy máte, pokud nemáte kritické myslení, váš pud sebezáchovy ostane na úrovni inštinktov. Hej? Ale to prostě potom jak zajac, alebo puma, alebo ploštita, hej? No ale to by aspoň furt byl, to by aspoň ale byl stále ten pod sebe záchovy, a on nebyl. Na úrovni inštinktov to funguje tak, že keď idete teraz, idete von a pozrite hore a vidíte, že padá na vás meteorit, uskočíte. Automaticky, hej? Abo keď, ja neviem, vidíte, že na vás niekto vystrelí šipom, inštinktívne sa dohnete. Ale toto je trochu sofistikované, čo vy hovoríte. To už je tá nadstavba, o ktorej ja som hovoril, že prečo. Kde oni stratili tú schopnosť toho kritického myslenia. Im stačí, že im niekto povie, že to je smrteľná hrozba. Viete, ja som vtedy takto, kedy ja som precitol, ja som zistil, že niečo je zlé, keď som zistil, že niekto mi chce na silu strašne dobre. A to vo mne vzbudzuje podozrenie. A že mi to chce tak na silu to dobre, až je to trestné, keď to ja to dobré nechcem. Ty nevíš, co je pro tebe dobré. Takže pod hrozbou trestu si musíš urobiť dobré. Hej? A vtedy vám zasvietí obrovská červená, lebo to boli komunisti. Komunisti vám tak chceli dobré, tej pracujúcej robotníckej triede a ja neviem komu, že vás kriminalizovali, ak ste to ich dobro nepraktizovali. No ale to mi vysvětlete, dobře, zmínil jste komunisty. Ale mnoho, to je jedno, nacisti. Ne, mnoho zemí tady ve střední Evropě má tu komunistickou zkušenost. Slovensko, Maďarsko, jasně, Rumunsko, východní blok. Ale pak jsou tady země jako Německo, Rakousko, Británie, v tomto případě vzpomenu třeba Izrael, jako který z logiky věci tuto zkušenost mít vůbec nemůže. A přesto v postoji vůči covidu a v očkovací politice postupovali v podstatě jako podle jednotného manuálu. No, pozrite, čo poviem. No, keď to mňauká a chytá to myši, no, tak to není korytnačka, hej? Želva, překládám. Á, želva. Pardon. Bude to mačka. No, tak, a keď je to takto, jak vy hovoríte, a my vieme, že to tak je, tak bude to asi centrálne riadené. A ja som veľmi skeptický, ja všetko preverujem, naozaj. Ale keď je to takto, a je to takto, je to jedna mustra, asi to niekto riadi. Teraz sa bavme, kto. A už sme vo sfére konspirácií, hoaxov a toho komunistického Katyňu. Katyni komunistické, hej. Je to WHO, je to Gates, je to Davos, sú to ilumináti a tak ďalej a tak ďalej. Ja sa spieram tejto myšlienke, veľmi sa jej spieram, lebo pre mňa to je naozaj už sféra takých tých ozaj konšpirácií, ale udalosti, nie ľudia, udalosti a komparácia ma tlačia postupne k názoru, že za tým niečo bude. Dobre, nazvime to veľký reset. Hej? Je to súčasť toho plánu? Je ozaj pravda, že jedna zlatá miliarda? Je to pravda? Je to hoax? Hej? Odmietam veriť na filozofiu zlatej miliardy. Hej? Ale ja vám neodpoviem, lebo ja opakujem, ja som skeptik, ja som silný skeptik. Možno u vás by som bol v tom klube, čo máte ten Sisyfos. Hej? Ale jak som povedal na začiatku, keď to mňauká, chytá to myši, no tá želva to nebude, bude to tá kočka. A mne sa to strašne začína podobať na tú mačku. Není to korytnačka, naozaj je to tá mačka, ale asi potrebujem ako skeptik viac času na to, aby som uveril tomu, že to tá mačka je. Ešte nejaké tie myši mi musí doniesť, lebo ak mám uveriť tomuto, potom to mení celé vnímanie, aj moje vnímanie, podstaty tej spoločnosti, v ktorej žijeme a kam smerujeme. A to je v mojom veku pristúpiť na také niečo je ako dosť veľký životný zlom. Takže preto sa tomu bránim, preto hľadám argumenty pre, ale aj proti.
lebo zajistě je jednoduché uveriť na, já nevím, povím příklad na velkého Žida, který všetko riadí. Hej? No je to také fajn. Je to jednoduchší a je to pohodlné hlavně. Zložitější je uveriť tomu, že naozaj jsou tak hloupí a že jsou plus tomu zaplatení. Ale ještě je to stále přijatelné. Pre mě nejzložitější je uveriť tomu, že naozaj si někdo povedal, že spravím velký rezet, v poriadku, o tom se dočítame, ale ten velký rezet pre mě obsahuje tu zlatou miliardu, aj ty zbytočné žaludky a prevudnenosť planety a všetko. Ale zase, a to sa to možno potom dostaneme, keď si zase pozriem ten Green Deal, zase ma to vracia k tomu, že to je ta kočka. Takže je to další myš pro to vás. Je ta další myš. Uh-huh. Já vám na tu otázku že nejsem schopný, já vám nechcem na ní ještě odpovědět. Možno za rok. Já přijdu. Pane Jane Baránku, my jsme se dodnes nedozvěděli, co přesně za vznikem covidového viru stojí. Nedozvěděli jsme se přesně, jak vznikl, proč vznikl, vlastně tak úplně ani kde vznikl a už vůbec jsme se nedozvěděli, jak se dostal ven. Přijde vám zvláštní, že když se vědci z celého světa spojí, protože toto byl společný zájem, aby zjistili tady tyto odpovědi na tyto otázky, že by na to nepřišli a že jsou tudíž na místě takové nedůvěřivé poznámky mnohých lidí, že vlastně někdo nechce, abychom se dozvěděli odpovědi. Ale oni deduktivně na to přišli, však samozřejmě nemají důkazy. U vás to byla například Soňa Peková, těch věcov je viac, hej, a některý z těch, kteří Barringtonskou deklaraci podpísali, jakože ne, že neprišli, tu není problém v tom, že by neprišli, tu je problém, zase se vrátím k těm médiám, tu je problém v tom, že ty média to filtrují a ostrakizují těchto lidí. Jak jsem spomínal už například Luka Montaniera, nebo profesora Marika, hej, alebo u nás docenta Tereka, doktora Lakotu a dalších. Takisto profesora Hrušovského, mohl by som v tých menách pokračovať. Takže my sa netvárme, že sme na nejaké, že nás vypustili na nejakú tabula rasu a teraz my nevieme, nič tu není. Tam je toho veľa popísané. Len z toho veľa popísaného, čo tam je, sa akosi k verejnosti tie informácie nedostávajú. Jane Baránku, jsem moc ráda, že jste si na nás udělal čas i v tomto rušném prostředí, kde jsme vás na Slovensku navštívili a jsem moc ráda, že jste si se mnou takto otevřeně a upřímně popovídal. Díky za to. A já jsem rád, já jsem těž poctěný tím, že jste mě oslovili, lebo počuval vás pravidelně. A páčíte se, teda myslím jako relácie. Milí posluchači, pro dnešek se loučím, ale všechny naše pořady i články najdete na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Můžeme vám dělat společnost klidně celé prázdniny, když budete chtít. Děkujeme, že nás posloucháte a děkujeme vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16 lomeno 2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.